Čaute ľudia, dneska už pýtame bezpečnú ľudia. Dneska už bude nové, lebo je na mobilke von a máme sa mikrofón. Pre seba bude nový, také sa vám to video bude páčiť, nezabudnite like, odbor. Poďme na to, poďme na to, keby ti pomôž. No, takže. Môžeme ísť ako napríklad do iného sveta. Zatiaľ by som sa mohla urobiť a to je tak tu, no. Ja by som si dal odbil sa. No a ja som asi prvé natáčam video. Takže ahoj, ja som Vania, už konečne naladajte. Haló. Sme tu, aj ty a ja, to je najlepší život. Budem jak Luigi, a budem hrať Fifu, alebo Roblox, Minecraft, alebo hokej. Je to môj obľúbený Roblox. Zelený video nemám, tam už video nemám. Natáčam toľko videa, že by som nemal. Už ma som ničím mám. Ja už ju budem ako sám. Keby som si nebol sám. Bola mi si moja mama, keby si nebol už bude môj oco. Keby si nebolo čo, bude moja žena, bude moja mama, bude môj priateľ, to je každý deň. Taký rúbsak mám, som jak Jamie, alebo jak Bouchal, alebo jak Jungles, alebo Dangles. Keď vidíte, že som tak, uvidíte, že som sa poslíhal. Uvidíte, že ja budem ako zlat. Ja mám zlatý zlat. Som vo v kine. Aby som si nebol tak. Tu je kino, už mám hlad. Tu nacvičíme mi hlad. Tu budem ja ako zaspievam. Keď budem ako zaspievam. Už budem ja ako napenám. Už robím ako rastem mlád. Ja na to zaspievam, oni na to zaspievajú, už som ako lap. Ahoj, mňa, úzka mi je vonia, na lajky spolujem sa doma. Ahoj, ja som Vania, úzka mi je vonia, na lajky spolujem sa doma. Bola z jedna jadičky, mali sme jak dutečky. Ahoj, ja som Vania, mal som veľký dudek, bola z jednaká mama. Povedal, že mám veľký. Padá mi mikrofón, celý deň jak mopon. Bude moja mama. Keby už nebola, už by som nebola. Lepujem jak sám. Lepujeme ľudí, stále boli nejaká ľudí. Keby sme boli kuchári. Modela jak dyma. Keby som si nebol, už som zjebal. Toto na Nike. Keby nebol